Ja viem, trošku teda dosť meškám, ale ja dúfam, že mi túto moju dlhú pauzu odpustíte, budete aj naďalej fanúšikmi môjho kanálu a budete sa so mnou aj naďalej baviť. Čaute, to je Misonaka, vítajte pri mojom prvom let's play z minihier. Pomoc! 3, 2, 1... Topočíc. Tak, a ja som tu na server Demon Games. Ďakujem krásne, že si dokončil túto mapu, novú sériu z mapy Diversity 2. My sa tu spamli v nejakej takejto rokline. Nová séria z Second Dimension. Double King! To zabite. On je idiot. Yes! He's down. Boom. Epic. Čo? What the fuck? Ja som vyhral! Oh, nice! Ja! Yes! Nice! GG! Ja som tu nič nespravil, ale ako fakt GG. Today we are going to celebrate the new Minecraft Cave update. Vidíte, že to na pohľad pár vecí zmenilo. Máme tu novú sériu z tejto parádnej hry, ktorá sa volá Subnautica. Toto by mal byť teda ten roleplay server. Deň 100, dámy a páni. Poď Misonaka! Let's go. Čaute, tu je Misonaka, no ja vás vítam u špeciálneho videjka za 100 odberateľov. Ešte raz sa ospravedlňujem za obrovskú pauzu, ale tá je už za mnou a začínam poriadne a dúfajme, že aj pravidelne vydávať. Mám naplánovaných pár fakt dobrých videí, na ktoré sa už môžete tešiť. Začneme ale tou hlavnou vecou. V prvom rade chcem poďakovať vám, pretože bez vás všetkých by som tento aj keď malý, ale veľmi dôležitý milník nikdy nedosiahol. Aktuálne som ho už oveľa prekročil a v dobe natáčania tohto videa mám už viac ako 140 odberateľov, za čo vám nesmierne ďakujem a nechápem, ako v dobe, keď som nič nerobil, to takto mohlo narásť. Trvalo to vážne dosť dlho, svoje prvé video som vydal ešte na konci roku 2018, že už sú to viac ako 4 roky, čo natáčam na YouTube. Ja to ale netryhardím, robím to, čo ma baví a je to môj koníček. A preto ako poďakovanie vám, tak spravím pár špeciálnych vecí. Začneme teda prvou. Po dlhšej dobe bude stream, ktorý nemusí byť samozrejme jeden, ale to závisí od mojich domácich podmienok, pretože nie vždy mám toľko času, aby stream mohol byť. Bude sa na ňom ale hrať všetko od vymyslu sveta, bude tam aj veľa hostí, na ktorých sa môžete tešiť. Bližšie informácie o dátume vám hodím v najbližšej dobe do komunity. Druhou vecou by bola špeciálna Minecraft mapa, ktorú by sme mohli poslať napríklad Siri Academy, aby si ju zahral, alebo možno niekomu inému, ktorého navrhnete. Pozval by som na jej výrobu vybraných fanúšikov, ktorých vylosujem s komentárom na tomto videu, takže ak chcete priložiť ruku k dielu, tak sa pripojte na môj a Bedliho Discord server, na ktorý máte link v popisku a napíšte do komentárov váš Discord nick aj s hashtagom, ako ešte niektorí máte, pretože prednedávnom sa tento systém menil. Za nejaký čas vyberiem losovaním pár ľudí, ktorí im pomôžu a spoločne s nimi by sme ju postavili a poslali niekomu. No a aby toto video nebolo len tak o mojom ďakovaní a milión oznamoch, tak keďže to má byť špeciál, tak samozrejme udeje sa aj niečo špeciálne. No a čo by mohlo byť u mňa také špeciálne? Máme tu Setup Tour! Áno ľudia, máme tu nový setup tour, keďže prednedávnom som dostal nejaké nové veci, tak vám ho ukážem opäť a poriadne. Ako prvá vec, tak nesmie chýbať stolička. Je to síce len kancelárska stolička, ale pekne tvaruje chrbát, takže sa až tak pri hraní nehrbím. Pokračujeme stolom, ktorý je tiež kancelársky, má dva šuflíky a takú priehradku v strede. Nie je moc veľký a preto sa mi na nezmestí až tak veľa vecí, ako napríklad aj druhý monitor. Ináč všetko, čo v dnešnom setup toure spomeniem a nájdem tomu link, tak budete mať napísané dole v popisku videa. Prejdeme teda už na setup. Začneme v dolnej časti a postupne prejdeme na tú hornú. Dolná časť vyzerá nejako takto. Vzadu je predĺžovačka, ktorú som sa musel pridať, lebo mi už nestačili zásuvky. Cable management za ňou som tiež najlepšie nevyriešil, len spojením pár kablov dokopy. Môj počítač už ale dostal upgrade. Skriňa mu ostala, ktorou je NZXT 510 v čierno-červenej edícii. Keď si ho otočíme, aby sme videli dnu a dáme preč bočné sklo, tak uvidíme opäť pár zmien. Grafická karta, ktorou je RTX 3070
70 ostala. Čo sa ale zmenilo, tak mám novú základovú dosku, ktorou je Asus ROG Strix B550F Gaming. Mám na nej aj nový procesor, ktorým je 6-jadrový AMD Ryzen 5 5600X overclocknutý na 4,2 GHz. Bohužiaľ stále chladený defaultným chladičom, ale preto som pridal do skrine ďalšie chladiče v zadnej, ale aj v prednej časti, aby v nej bol lepší airflow. Vymenil som aj DDR3 rámky za DDR4 16 GB kit, ktoré majú rýchlosť až 4600 MHz. A v neposlednom rade som pridal aj úložisko, aby som mal kam dávať videá, takže aktuálne mám 4 internet disky a 2 externé. Mám 1TB SSD, 0,5TB SSD, 100GB SSD a 4TB HDD, to sú teda tie interné, a potom 2 1TB harddisky, ktoré sú externé, keby ich náhodou niekedy potrebujem. A nakoniec som pridal aj nejaké to RGB podsvietenie. Počítač dáme naspäť tak, ako bol, a my sa môžeme presunúť na hornú stranu. Podľa tohto káblu ste si už určite všimli, že sa mi zmenili aj sluchatka a aktuálne používam HyperX Stinger Core, ktoré výborne hrajú, dobre sedia na hlave a majú aj celkom dobrý mikrofón, ktorý sa ale bohužiaľ neráda dole. V hornej časti by som začal hneď sprava, kde mám strúhadlo, ktoré je veľmi užitočná vec, a stojan na mobil. Ďalej tu mám papieriky na písanie random blbostí a za nimi stojan na perá a ceruzky. Úplne vzadu sú moje legendárne reproduktory, ktoré stále hrajú dobre a veľmi dobre mi slúžia. V noci mi to tu krásne osvetľuje lampa, ktorá má aj USB port, za čo jej dávam obrovské plus. Vedľa mám Minecraft kravičku pre šťastie, ktorá nemôže chýbať, a na druhej strane stola mám budík. Veľkú časť stola mi pokrýva podložka, na ktorej sa s myškou výborne pohybuje. Myšku som od minula nemenil a je ňou Afortech Bloody V3 a hrá sa mi s ňou všetko výborne. Vedľa mám membránovú kancelárskú klávesnicu, ktorá mi vyhovuje hlavne preto, že nie je hlučná ako niektoré mechanické a tak nie je počuť, keď natáčam. Na nahrávanie zvuku používam Behringer C1U, s ktorým mám taký dobrý zvuk, aký aktuálne počujete, a pre začiatočníkov je to pecka za výbornú cenu. No a vecou, ktorú ste si možno hneď všimli, tak je nový monitor od Asusu. Má QHD rozlíšenie, čiže 1440p, krásne farby, filter modrého svetla, G-Sync a hlavnou vecou je, že má 170 Hz, čiže myšku vidím pohybovať sa plynulejšie na obrazovke, ako keď som mal len 60 Hz. To znamená, že oproti 60 Hz uvidím veľa vecí v hrách skôr. Taktiež sa upgradeol aj internet a z niekedy aj tohto, čo je fakt otrasné, tak sa stalo toto. Takže reálne mám všetko, čo si len môžem prijať. No a dámy a páni, takto teda vyzerá môj aktuálny setup, na ktorom hrám, strihám a tvorím pre vás videá. Tak a sme na konci špeciálu, a ak budem robiť ďalší za nejaký nasledujúci milník, tak už ho dúfam spravím skôr. Verím, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, nezabudnite na odber a like, a v nedeľu sa môžete tešiť na ďalší diel zo Subnautiky a o týždeň videjko z hry, ktorá na mojom kanáli ešte nebola. Čiže máte sa na čo tešiť. Ja sa teda s vami lúčim a čau!